Ja som bol na plachetnici, som nemohol pozerať stream, tak sa pýtam. Hej, hej, hej. Si to bohatý. No áno. Bratislavčania. A nemohol som pozerať ani ten stream predtým, lebo tam som hral. Teda. Preto si bol na tej plachetnici. Pozri sa, čo si Gabo vysedel. To... Za dva blindy kvíny. O tomto sme hovorili. No, áno. Uvidíme, ako to dopadne. Jedna ESO preč, čiže máme vlastne dvojauter. Dvojauter. Dvojauter, no. Zatiaľ nič. Kez asi dorovnávať nebude. Aj keď vlastne to sme 2,5 blindoch stále. Čiže K4 suited môže dorovnávať určite. V prípade, že poluk zahodí, tak vyskočím von oknom. No nemôže. No môže. Čo asi môže, hej, ale... Ale to by som dorovnal aj ja s veľkou blindu. Zaujímavé, že vyzerá, že on chce raisovať. Čo by som nespravil? Zvláštne, že sa takto rozhodol, keď predtým v podstate... Hlavne ide o 50 eurové bounty. Áno. Toto by dávalo väčší zmysel v prípade, že je tam presne to progresív. Hej, no, ale... Tak je to bounty. Zaujímavé. Tako Gabovi to môže byť reálne jedno. Viac vyhrá, povedzme. Ak vyhrá, tak vyhrá viac, ale... Čo vyhrá, no, takisto Gabo? Takisto ide do jednej over, ako by išiel predtým. Tak, vstávačka, obliekačka. Ale je to lepšia situácia pre neho, lebo myslím si, že dva alebo tri kingy boli zahodené. Boli? Áno. No, dva určite. Jedno. Dva určite. Štvorka je tam. Štvorka je tam. A vieš, ako sa hovorí, ku štvorke chodí čo? To neviem. Král. A to hovorí, áno. Ale už keď, či príde král, alebo nepríde král, Gabo už má triple up a 940 000. Takže prvý triple up na svete.